Dobrý večer, na dobrú noc, Macko z plíšu spieva vám. Volajú ma Macko uško, lebo smiešené uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. Niekedy bývame tvrdohlaví. A kto to má s nami vtedy vydržať? A nielen vydržať, ale nás aj o niečom presvedčiť. Veru, aj dnes tomu bolo tak. Haló, zajačík! Zajačík, kde si? Nikto tu nie je. Pôjdem teda na prechádzku sám. Ako to, že tu nikto nie je? A ja? S tebou, milá straka, na prechádzku nepôjdem, veď ja neviem lietať. Nemusíš lietať, Uško, ale mohol by si mi pomôcť hľadať materiál na stavbu môjho hniezda. A kde nájdeš v lese vápno? No? Hlupáčik, mne stačí stebelko trávy, borovičová halúška, mach a čokoľvek. Pozri sa, našiel som mach. Chýba ti ešte to čokoľvek. Toto má byť tvoje hniezdočko? Rany. Nepáči sa ti? Mal by si mi pomáhať a nie sa čudovať. A vrana je moja blízka príbuzná. No dobre, dobre. Mám ja veru šťastie. Veď toto je hotové hniezdo vrany. Zanesiem ho strake. Nebude si už musieť stavať nové. Ahoj, Uško. Pomoc! Zachráňte ma, to hniezdo rozpráva. Kam utekáš, Uško? Už sa ti zunovalo zbierať materiál. Nie, nezunovalo, ale stretol som strašidielko. Aké strašidielko? Ukáž, kde je? Kde? Sedelo v kríkoch. Stalo sa niečo, Uško. Macko vraj videl strašidlo. Teraz sa trošku bojí. Haha, strašidlo! Hneď sa presvedčím, lebo ja som neobyčajne odvážny. V lese strašidielko, také sedí tam v kríkoch a straší. No naozaj, áno, a ja som ho videl, naozaj tam sedelo. Čo to hovoríš? V lese je strašidlo, naozaj to je strašidlo, čo straší? Neverím. Skús sa presvedčiť na vlastné oči. No dobre, poďte so mnou. Ticho, veveričky, utekajte sa skryť. Poplach! Je tu strašidlo a straší! Ja sa nebojím. Pomoc! Ale čo? To ty si to strašidielko? A nie som strašidielko, som predsa váš kamarát Petrík. No keď si náš kamarát Petrík, prečo potom strašíš ako strašidielko? Ja nestraším, ale plačem, lebo všetci odo mňa utekajú. No to ale preto, že nosíš na hlave vranie hniezdo. Aké hniezdo? Čo to máš na hlave?
No to nie je hniezdo, ale vlasy. Vlastne taký účes. Možno mám vlasy už trošku dlhé, ale keď ja sa veľmi bojím holiča. A to už prečo? Ha? No, pretože keď holič, to strihanie veľmi boli. Vraj boli. Čo si to, Petrík, vymyslel? Vieš čo, Petrík, urob ako chceš. Alebo pôjdeš s nami k holičovi, alebo sa vraj do lesa strašiť. Ja pôjdem radšej s vami. Tak poďme. Nech sa páči, prosím, ráčte. No poď. No, si pekne sadni. Nožničkami? No pravda, že nožničkami. Hurá! Konečne vyzeráš ako náš naozajstný kamarát. A z tvojich krásnych vláskov bude mať skvelý materiál na hniezdočko. Nie len Petrík sa bojí holiča. Poznám ja veľa takých kamarátov. Boja sa nožníc, mydla, ba aj zubnej kevky. Robia zo seba malé strašidielka. Ale prečo? Dobrú noc. Rýchlo do postieľok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.